Stredná, domov muzikálu zo Strednej, ešte nikdy neprodukovala tento muzikál ako muzikál. Ma šokovalo ako herečku, vzalo ako mileniál. Mileniál. Konkurs sa koná zajtra po škole. Pôvodný film som videl 37 krát plus prvých 15 minút ďalších dielov. Teda, bolo by šialené myslieť si, že mám šancu zahrať si Gabrielu. Viem, že už dávno nie sme spolu. To ja som chcel pauzu. Ja som tú pauzu nechcela. Neverím tomu, chodí s Ingerom Caswellom. To je zlý sen. Dobré, divadelníci, uchádzam sa o rolu Gabriely. Ja je navšak. Možno by radšej hral Sharpay. Také svieže. Som sklamaný, že tu nemáme konkurenciu. Fajn, viem, je to šialené, no musí ma vidieť v inom svetle. Obsadenie je dané. Máme našu Gabrielu a nášho Troja. Pripútať Wildcats, budú sa diať veci. Som z toho momentálne neskutočne nadšený. Čo tu vlastne robíš? Ale ak by ťa to zaujímalo, nechal by si tú rolu tomu, kto ju chce. Viem, že ste si úplne cudzí. No už od dnes ste rodiny. Veril v nás. Prepáčte, nemali by ste práve niekde byť? Broadway?